Arhijerejnu službu Božu vodzel preosviaščený mladíka Kir Georgij Džudžar a soslúžil paroch novosadský otec Julian Rac. Na službi dijak Jovgen Nač prečítal príhodný výrivok zo poslanici Halatianom svätého apostola Pavla a domášny paroch otec Rac výrivok zo Evangelii po Matejovi. U svojej kazání vladíka nahlášal: So s prichodom Syna Božoho na tot svet oznova otvorená dráha do Carstva nebesného, ktorá bola zavarta od časov našich prarodičov Adama i Evy. I odteraz každý, kto verí do Syna Božoho, ktorý ho prijíma, priľahňuje, žije po jeho zákonom, stará sa i trudzi u duchovnom živote, môže vojsť do tej dráhy. Владика у указанні дал одвід і на вічне питання вірних, прецо зло і надалей існує і ділує. Бо так, як ще стало у Вифлеємі, keď ще Ісус народив, не було нікого, хто би отворив двері свого убійства, свого дому, že by prijal Isusa, tak i dneška jest veľmi, ktorí nežadajú otvoriť dvere svojho srdca na príchod Spasiteľa. Keď sa Isus narodil, vecka sluhové alebo vojaci i roda hľadali toto zecočko, že by ho zabili. A tak isto i dneška zlo še namáha vojsť na všelijaké spôsoby do toho sveta i ľudská zloba še namáha zništiť duchovné, morálne ideály i dostojístvo človeka, ktoré Boh usádzal do ľudskej osoby. Službu Божу з своїм шпіванням прикрашав хор «Гармонія».